Zdravím všetkých babetášov. Máme tu babetu 210 Automatic. A predtým videu, čo sme ukazovali o spojke, hovoril som, že spravím ďalšie video, ktoré bude o elektrike. Takže táto babeta má aj pridané smerovky, ktoré som namontoval. Predné svetlo bolo vybavené 15 W žárovkou, zadné svetlo je vybavené 5 W a rýchlomer, čo ukazuje, tam je nejakých 2 W. Aby by mohli smerovky fungovať, tak na túto babetu som musel pridať jednu ďalšiu pridanú cievku, lebo boli tam dve a to je akurát len tých 30 W bolo by ťahalo na predné svetlo, zadné svetlo. Takže tu sa pridala ďalšia cievka a tým pádom smerovka mohla fungovať. Dodávalo dostatok energii. Ale fungovalo tak, že blikla predná, zadná, zadná, ako striedali sa tie svetla, nechodili naraz, takže tým pádom bolo tá cievka zaťažená menej. Ako som hovoril, tu dole je tyristorové zapaľovanie bezkontaktné a hore pred ním, nad ním je prerušovač na smerovky. To je tentok. To je na smerovky a toto máme tyristorové zapaľovanie. Takže ono, tie smerovky sa striedali. Táto babeta je vybavená s alternátorom a rotorom magnetickým. Ten rotor má v sebe 6 magnetov. Tu máme raz, 2, 3, 4 cievky. Tieto sú výkonnejšie 20 W. Toto je na impulznú cievku a dodáva tyristoru, šťavu. Má to tyristorové zapaľovanie, sme to hovorili, bezkontaktné, čo je vynikajúca vec. A tieto 3 cievky sú zapojené do sérií a dodávajú elektriku svetlám, predné, zadné a plus teraz tu na týmto smerovkám. Ďalšia vec je, keď sa to rozoberalo, čo sa s tým robí, tuto medzera medzi cievkou a rotorom má byť 0,3 mm. Čím bližšie sa dostane cievky prechovanie onému rotoru, tým väčšie bude magnetizmus a tým viac voltov bude vyrábať. Ja som to mal, keď som mal moc blízko, dávalo 70 V. Obrusoval som cievky, aby to sa to dostalo ďalej, lebo je to zle, že nemá nejakú drážku a nedá sa tú cievku posúvať, má to len dieru. Tak je ťažko tú cievku dostať na väčšiu vzdialenosť od magnetov, aby sme dosáhli tých pri plných otáčkach 4500 malo by dávať 7 až 8 V. Pri zaťaženom, keď svetlá svietia, malo by dávať medzi 7 a 8 V. Znížil som to na 12 V, viac som to nevedel znižiť, takže potom je to ďalšie riešenie, že existuje obmedzovač napätia, ktorý sa namontuje a tým pádom nepustí viac voltov, koľko je už nastavené. To je to, že v týchto obyčajných stránkach, pozeral som to aj inde, nedostať až tak inakšie ten obmedzovač napätia a zníži to na 5,5 V a ono tie svetla potom aj slabo svietia, takže nie je to až taká dobrá vec. To by sa malo hore naštelovať medzi rotorom a cievkami 0,3 desatín, aby to dávalo len tých 7-8 V, keď pôjde sa na tých 4500 otáčok. Takže tomu zapaľovanie ešte toto, že toto je už modernejšie zapaľovanie, trojkontaktné, ktoré má v sebe indučnú cievku, vysoké napätie, čo sa dáva v sviečke, 10 000 V, aby nám iskra mohla naskočiť, aby mohla iskra nastať a motor aby mohol zapáliť a naskočiť, takže treba tomu 10 000 V. Zvykli problémy, že praskol, tyristorové zapálenie prasklo, dávalo iskru, ale slabú, alebo vynechávalo, motor naskočil, išiel, ale nechcelo to ísť, takže to bolo závoda v tyristoru. Takže tento tyristor, ktorý som ukázal, že bol prasnutý, má 4 kontakty a išla tomu aj indučná cievka, ktorá dodávala elektriku v sviečke, vysoké napätie. Potom ich nahradili s týmito novšíma, s 3 kontaktama. Prvý kontakt išiel elektrika na zapaľovanie, druhé išlo žltý drát impulznej cievke, tak to vypadá impulzná cievočka, ktorá dáva impuls na zapálenie iskry
a tretí kontakt išiel na zastavenie, zhasnutie motora. Takže toto má v sebe už vysokonapätiovú cievku, tak je to maličké, šikovné a dodáva 10 000 V. To boli novšie typy. Tomuto zapaľovaniu ešte toľko, že keď sa rozoberie motor alebo niečo sa rozšteluje, tak pri týchto motoroch, keď sa nájde horná úvrať, keď piesie na najvyššom bode, vráti sa o milimeter a milimeter a pol. A tu je na tom nosníku čiarka a takisto je zárez. Na magnete je zárez. Ten zárez je aj vidieť. To sa kryje, to sa natáča a to sú na boku šroby. Jeden šrob, prakticky druhý. Pod týmto berákom to mám to schované. Takže ono odtočí sa šrob. Jeden, odtočí sa druhý. Buď sa tento nosník s impulznou cévkou, to sú tie drážky na tom, natočí sa doľava alebo doprava a tým pádom vieme nastaviť risku čáry, aby sa kryli, aby tej hornej úvrati, keď dojde tu predzápal, aby mohlo zanávať v správnej chvíli iskru. Ešte tomu toľko, že koľko voltov má dávať alternátorček tých na plnom výkone 7-8 V. Jak sa to dá zmerať? Ja som to nameral tak, že motorka, babetka bola natočená a skúšal som záchodu. Ale jedné príručke som čítal, že dá sa sviečku vybrať, šlapadlom otočiť 600 krát za minútu, čo je 1 otočka sekunda. A tedy by malo dávať cievka, čo ide na tyristor, mala by dávať 40 V. A keď sa odpojí aj impulzná na tyristore, takže impulzná mala by dostávať 0,3 V z impulznej cievky. Ale skúšal som to, tak sa mi to nedarilo. Najistejšie bolo natočiť babetu a záchodu pekne merať, odpojiť žiarovky, aby to nevypálilo. Ono je to akože na prázdno, troška ináč, ale potom keď sa zaťaží, treba tam dať na ten max tých 7-8 V. A prípade ten obmedzovač, ale hovorím, ten obmedzovač dáva málo voltov. Takže tomuto toľko to o elektrike. Akože nie je to komplikované, 3 svetelné cievky. Ďalšia cievka, čo ide do tyristoru, zapaľovanie bezkontaktné. To v živote s tým netreba štelovať žiadne problémy, aby sa to rozštelovalo, jak kontaktné zapaľovania. Takže toto sú akože dobré veci. A toľko babetáži. Toto som podal povedať o elektrike. Takže majte sa. Zdravím.